Stačí jedna tabletka, problémy v práci a v rodine sú preč. No ja s tým nechcem mať nič spoločné. Akcia bola namierená na osobu menom Zora Stračidla. Vy, ty to a všetko vymáš! Zameraj sa na skutočných pašerákov. Za všetkým hľadaj ženu. Ten, kto získa Petru, ten bude riadiť celý biznis. Musíme vystaviť do hry našich pyšakov. Oci! Keď sa vrátim z roboty, už to nebudeš. Prvý rodinný seriál z prostredia pašerákov. Tie tabletky sú úplne v poriadku. Môžeme ich predávať. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.